Jeden hinduistický básnik zistil, že naozajstné priateľstvo je fosforeskujúce, pretože má väčší jaz ako čokoľvek iné, keď nastane temnota. So Sabrinou? Nie, počkaj, stoj. Môžeš ma nechať vysvetliť ti to. Pretože sa mi zdá, že si to zle vysvetlila. Nie je to tak, ako si myslíš. Ja, počúvaj ma. Sabrina mala nehodu a neustále potrebuje chodiť do nemocnice na vyšetrenie. Prosím, upokoj sa. Zdalo sa mi vhodné, aby išiel niekto s ňou. Prepáč mi, a mrzí ma to. A prečo si mi to nepovedal? Pretože som nevedela, ako by si zareagovala. A to ju nemohol odprevadiť niekto iný? Musel si Jack, to byť ty? Jack, nie, láska moja. Jack ju mal odprevadiť, ale mal problém so svojou babkou, takže musel ísť za ňou a tak... Nakoniec som išiel ja... Miguel, vôbec ti nerozumiem. Dobre, prepáč, láska moja. Neviem, či som urobil dobre alebo zle, ale bolo mi jej chúďatka ľúto. Chúďatka? No áno, musí chodiť do nemocnice a... Aha, a preto si mi nič nepovedal? Už som ti povedal, že som nevedel, ako budeš reagovať. Dobre, tak ti to hovorím teraz a myslím, že by bolo lepšie ti to nepovedať. Nepovedať ti vôbec nič. Vieš, čo bude najlepšie, keď pôjdem sama? Prestávam ti nerozumieť. Láska moja, čo ešte viac chceš počuť, aby som ťa presvedčila? Medzi Kulučím a mnou nič nie je. Jasné, medzi vami nie je vôbec nič. Keď som sem vošla, tak ste sa skoro boskávali. Láska moja, mýliš sa. Ide o to, že... mi padla nejaká smietka do oka a sama som si ju nevedela vybrať. Aha, a našla si ju? Nenechala si ma dohovoriť. Boli sme s Hildou vonku a tam mi asi niečo padlo Presne do tak. oka. To je všetko. S Hildou? Áno. Aha, jasné, to ona všetko vymyslela, ona za to môže. Roberta. Áno, áno, presne. Áno. O čom hovoríš? O tom, že tá múmia povedala, že vy dvaja ste frajeri, to. Nechaj ma, aby som ti to vysvetlil, Alma. Alma, pozri, nie je to sú... Ty si hrozný. Ako si si mohol niečo takéto vymyslieť? Povedz mi prečo. Zabijem ťa. Nie, ako ste mohli niečo také spraviť? Najskôr si overte, či je to, čo hovoríte, prečo vôbec pravda. Prečo sa miešaš do života? Nechaj ma na pokoji! Prosím vás, upokojte sa. No, pokojnička, no tak. Pustite ma, Kuloči, mňa asi porazí. Preboha, prestaňte, nechajte ju. Poď sa, dnes. Nie je možné. No, nenávidím ho. Prosím vás, upokojte sa. Toto je veľké nedorozumenie, nie? Aha, čo som urobila? Chcete povedať, že ja som to pochopila zle? Jasné, teraz to vyznie, že ja som tu tá hlúpa. Nie, no čo ti to napadlo? Jediný hlupák som tu ja. Bude lepšie, ak odídem. S dovolením. Octavio, prosím vás, vždy si premyslite, čo poviete. Áno? Skôr ako odídete, Reverte. Mi toto všetko vysvetlíte. Je to jasné? Je to jasné? Konečne. Selina, konečne sme to dosiahli. Už nás tá hlúpaňa nebude nikdy obťažovať. Nikdy. Nie. Viko, nevieš, čo hovoríš. Vážne. Pretože keď Sol príde a hodí na mňa ten jej zničený výraz, všetko sa otočí proti mne. Ja neviem, čo bude Selina, so mnou. Myslíš si, že potom všetkom nás ešte budú provokovať? Nikdy. Nikdy si už s nami nezačnú. Čo no je tak. to? Čo? Neverím. Čo? Čo je? Mám odkaz. Selina, práve idem do školy, musím sa s tebou porozprávať, jasné? Radím ti, buď tam. Čo? Nie, Viko, prosím. Musím odtiaľto odísť, potrebujem, no aby tak, si mi pomohla. No tak, zachraň ma, prosím ťa, pretože musím odtiaľto odísť, neviem, no čo sa tak, stane. No Selina, pokoj, čo sa deje, čo Vôbec sa stalo? Vôbec nič, bola to Sola, je hysterická. Dobre, ona ma zabije. Neurobíte nič, Selina. Takže mi nič neurobí, bože môj, čo mám urobiť, zabije ma. Vážne, ty tomu nerozumieš. A čo chceš urobiť, ujsť? Nie, nebudem utekať, budem u svojej sesternici, alebo budem, neviem, čo bude. Aha, možno príde aj Juan, neviem, ale teraz, vážne, potrebujem pomôcť. Selina, upokoj sa, ja to vybavím, dobre? A ako Viko? Počkám ich tu a budem to, jak to sa s nimi porozpráva a bodka, ja im to všetko vysvetlím. Áno? Áno. Nechoď pred Selina. Nie, musíme na tú hlúpaňou vyhrať!
Pokoj, mama. Pokoj. Mám toho chlapa plné zuby. Dosť, Bože, dosť. Preč. Bože, preč. Dobre, tak ja už tiež idem. Dovidenia, Roberta. Bye. Alma, ak niečo potrebujete, pokojne mi zavolajte. Oh, Bože môj, Roberta. Upokoj sa, mamička. Už odišli. Obidvaja odišli. Obidvaja. Áno, ale odkedy sa ten muž objavil v škole, nechcel nás nechať na pokoji. Mamička, upokoj sa. Nemyslím si, že sa tu ešte objaví. Inak uvidí. Uvidí. Dostane, čo si zaslúži. Počúvaj. Mami, môžem ťa poprosiť o jednu vec? Áno, Zlatko, o čo ide? Sľub mi, že nikdy nebudeš jeho frajerkou. Myslím, Koručiho. A prečo? Pretože poprvé je to mín otec. A po druhé, pretože by si pri ňom len trpela, pretože by si sa s ním nudila, pretože je veľký. A pretože nie. Sľúbiš mi to? Nada es para siempre, amor. Hoy nos toca compartir la misma luna. Mamička, sľúb mi to, prosím. Áno, Zlatko. Sľubujem ti to. Sľubujem ti, že s ním nikdy nebudem chodiť. Si hay una separación por la fortuna. No tak, Diegito. Na nič už nemyslím. Dôležité je, aby si sa dal dokopy, srdiečko. Ale ja potrebujem peniaze, musím pracovať. Ale prestaň na to myslieť. Nech je to akokoľvek, my ti zaplatíme. Dôležité je, aby si bol v poriadku. No to, ukoš, nie tak silno. To by už stačilo, mama, nie? Už bude vedieť, čo má robiť, nie? Je to hrdina, nie? Nech sa lieči sám. Giovanni, nežiarli, dobre? Čo si nevidel, čo sa mu stalo? Prestaň. No tak, srdiečko, no Diego! To, no tak, no. Diego, tvoj otec, chce s tebou hovoriť, tvoj otec! Bože, je tam vonku. Ide sem, Diego! Počkaj. Tvoj otec chce s tebou hovoriť! Čo robí? Neviem. Čo sa deje? Môj otec prišiel. Čo, nechceš vidieť mama, môjho otca? Mama, nechaj ho, nech si ide za svojim otcom. No tak pusti ho, musí... Nie. Ak nechce vidieť tvojho otca, tak ho nechce vidieť. Poď, Diego, ja ťa ochránim. Skri, Diego! Poď, ja ťa skriem, poď. Diego! Poď. Diego, nerob to! Poď, ťa nikto nenájde. Nie, nezatvárajte ma. Giovanni, rob niečo. Nie, nezatvárajte ma. Nechaj ho. Nech zavre kamaráta. No, kde je teraz hrdina? Schovaný. Ale čo s otcom? Ako čo, otec? No, ja neviem. On ide sem. Kde je tvoj kamarát? Takže nevieš. Ja neviem, asi tu nie je. Nie. Ale... Nie! Nechajte tvojho kamaráta! Je to ešte chlapče! Nechajte ho! Nechajte ho na pokoji, čo to robíte? Radšej choďte preč, nikto vás sem nevolal. A vy ma pustíte, my nie sme takí istí. Pustíte ma. Hej, nie, nechajte ju! Nechajte moju mamu! Nechajte ju! Nechajte ju! Hej, pustite ju! Tomas, to je moja mama! Ja oni ju zobrali a je nevinná! No tak, poďme za ňou! Poďme ju zachrániť! Poďme po Diega! Diego! Diego! Pustite ma! Diego, prečo si tu bol zavretý? Počuj, musíš hovoriť s tvojim otcom! Prečo tak ohrozuješ moju mamu? Čo? Tak poď sem! Nie, k mesu ja nie! Ja vás tu nechám! Nie, smrdí to! No, Bracamontes. Aké je v Argentíne? Veľmi dobre, pane. A v New Yorku je tiež veľmi dobre. Pripomeň mi, prosím, aby som v Číne kúpil akcie. V Číne? Áno, pane. Chcete sa dohodnúť sám? Nehovorím po čínsky, tak ako? Zabezpeč mi prekladateľa. Áno, prosím, pane. A zisti tiež, ako to je v Japonsku. Tam treba tiež investovať. Prečo so mnou takto zaobchádzate? Robte niečo s vašou ochránkou. Čo? Pustite ma? Môžem ísť aj sama. Pusti ma. Dobrý deň, pane. Kde je môj syn? Viem o tom prepadnutí. Upokojte sa, váš syn sa má dobre. Áno, jediné čo je, že vás nechce vidieť. Dobre, a vy ste kto, že mi hovoríte takéto hlúposti? Nie, ja som nikto. Ale ja radšej idem. Ale váš syn vás nechce vidieť. Myslím, že by ste to mali rešpektovať. Milá pani, prestaňte s tým. Choďte a privedte môjho syna.
Nehnevajte sa, ale nie v žiadnom prípade. Ako to myslíte v žiadnom prípade? Okrem toho, že patríte do mesiarstva, ku klobásam, argentínskej šunke, viete vôbec, kto som, pani? A prestaňte ma provokovať. Choďte a privedte ho. Pozrite, pane, ja nemám také vysoké postavenie, ako je to vaše. Nie som taká dôležitá, ale žiadam vás, aby ste rešpektovali rozhodnutie vášho syna. No tak, čo to má znamenať? Má právo na vlastné rozhodnutie. Čo? Počúvajte ma, aké rozhodnutie môjho syna? To, že vás nechce vidieť. Pozrite, pane, vy nemáte ani potuchy, čo je s vašim synom. A miesto toho, že sa mi tu vyhrážate, by ste sa mali zamyslieť, čo sa vlastne stalo, že váš syn vás nechce vidieť. Diego. Tak to nezostane, to vás uisťujem. Pustite ju. Pustite ju. Vypadnite. Ja už by som rada odišla. Pustite ma, chcem odísť. No tak čo to robíte? Nechytajte ma. Nechytajte ma. Vy nie ste na mojej úrovni, aby ste ma chytali. Pustite ma. Pustite ma, nie som vaša žena. Pustite tu historiku. Pokoj, konečne. Pustite ma, hovorím vám. Dávajte si pozor na svoje gorily. Pretože vám nech to tu dajú do poriadku. Áno. Strašne to tu smrdí, je ako tu nejaká klobása, je to príšerné. Vybavím to, pane. Strašný zápach. Prečo? Prečo, slečný? Prečo mi to robíte, keď som vám dal slobodu? Mám pravdu, Galia? Áno, pán riaditeľ. Prečo? Jediné, čo som od vás chcel, bolo, slečný, aby ste si dali trošku dlhšie sukne. Tak mi vysvetlite, prečo? Nemám pravdu? Áno, áno. Prečo, slečný? Prečo mi to robíte? Ja nie som zlý, mám pravdu, Galia. Povedz im. Áno, áno, áno. Prečo mi to robíte? Tieto Vianoce boli tie najhoršie v mojom živote. Verte mi. Mám pravdu, Galia. Áno, pán riaditeľ. A vy neplačte, Agustína Laumanová. Môžete ísť. Pred chvíľou som hovoril s vašimi rodičmi. Dnes neprídu. Prídu až neskôr. Odíďte, chodte, prosím. Nie, moji rodičia, nie, prosím, pán riaditeľ. Nie, chodte, trestu sa nevyhnete. Prečo? Čo? Nie, prosím, ja im to môžem povedať. Prestante mi tu narieka, slečná Agustína. Chodte už. Pán riaditeľ, prosím už. Vás, dajte mi ešte jednu šancu. Mám pravdu, Galia. Galia! Slečná, choďte už, prosím. Stále mi robia zlé. Ako môžete urobiť niečo také, slečinky? Zneužili ste moju dobrotu a svoju slobodu. Odišli ste bez povolenia svojich rodičov. Presne. Upokoj sa. Je to veľmi nebezpečné, že ste samé odišli, dievčatá. Mohli ste predsa aspoň niekomu oznámiť, kde budete. Nemáte tušenie, ako veľmi sa vaši rodičia o vás báli. Najhoršie zo všetkého je to, čoho sa dopustila slečna Delightová. Ukradla pani profesorka literatúry testy. Áno, to je hrozné, máte pravdu. Nie, nerozčuľujte sa. Prečo nie? Keď... Čo? Hovorte! To som urobila ja. Čo? Nie, Bianca. Počkaj. Vysvetlíš nám láskavo, čo sa teda vlastne stalo, pretože ja ničomu nerozumiem. Čo sa stalo? Áno, len nekrič. Dobre, tá, ktorá je tu vinná, som ja. Ja som ju požiadala, aby ukradla tie testy. Ja som bola zbabela a neodvážila som sa. Robila to kvôli mne. Nie, Paskuál, ja som to len vedela. Len kvôli mne, ako myšľa, tu máš, zober si. Prepáčte, bola som to ja. Где это?